preto, aby som sa nepovyšoval, bol mi daný osteň do tela, aniel Satan, deptať ma, aby som sa nepovyšoval. Tri razy som prosil Pána, aby ho odstránil odo mňa, ale riekol mi: dosť máš na mojej milosti, lebo moja moc sa v slabosti dokonáva. Najradšej sa teda budem chváliť slabosťami, aby prebývala vo mne moc Kristova. Preto mám zaľúbenie v slabostiach, pohaneniach, súženiach, prenasledovaniach, v úzkostiach pre Krista. Lebo práve keď som slabý, som mocný. Modlíme sa, aby nás ťažké chvíle života neparalizovali, ale naopak ešte viac priblížili do Božieho náručia. Modlíme sa, nech sme plní nádeje, ešte horlivejší v modlitbe a príhovoroch. Modlíme sa, aby sme boli Božím nástrojom povzbudenia a potešenia všetkým, ktorí prechádzajú súžením a bolesťou. Modlíme sa, aby sme v slabostiach pre Krista mohli byť silní. Modlíme sa, aby sa náš národ menej sťažoval a reptal, ale prejavil spolupatričnosť a solidaritu. Amen.